nášho videa. Dneska si natočíme video. Také krátke, ale bude to video. A je to z Robloxu. A teraz hneď na začiatku vám dám kvíz. Ktorý skin je lepší? Tento? To je jednotka. No, ja to hovorím opačne. Toto je jednotka. Budete písať číslo. Ktorý skin je lepší? Tento skin je lepší. Toto je dvojka. Takže toto je jednotka. Hodnote mi oblečenie, hoci čo vám napadne. Toto je dvojka. Hodnote, prosím. Pár sekúnd tu nechám. Pár sekúnd vám tu nechám túto postavičku. Teraz túto postavičku. Prosím o hodnote. Takže 5, 4, 3, 2, 1, 0. Teraz tento skin mi ohodnoťte, prosím vás. Toto, no tamto bolo 3, toto je 4. Ako 4 vždy napíšete, že 1 z 10, alebo 10 z 10, alebo 10, 9 z 10 a takto. Veď viete. Dúfam. No podľa mňa to viete. Toto je 5. A toto je 6. Prosím, hodnoťte mi skiny. Ďakujem. A toto bolo také kratšie video. Takže sa majte a čus. A za tento deň chcem mať aspoň viac než 4 videá, nie 4, lebo to je veľmi málo. Tak ďakujem pekne a majte sa a buďte zdraví a buďte v podstate zdraví a šťastní.